to jest lisem. To nie może być tak. O nie. To nie to na sobie komuś to nie jako ja. To nie są nasz chłopy. Będę się cieszył do moich kameradów. Gdzie wielki pan. Gdzie wielki pan. Wielki. Który gra na poczytaczu, ale nie na telefonie. Proste on... On celuje. On celuje. Idziemy skoczyć z zażyn. Jakie dobrodrużstwo. Dzisiaj się wychowałem jako dobrodrużstwo. Proste ja muszę dać pizzerkę, a ty nie połudać. A ty tam z tego to... Ten teraz Ahnusa. Ja go nienawidzę. Ciao, Jessibo. Pussy. Favorito, tu. Ewentualnie Okej, mamy tu dalszy kanał. Ok. Można iść. Hej, говоришь, dobra, to nie idź. To za mną. Poczekać. Chodźmy niegdzie. Ok. I. No tak gdzie coś jest. Okej. Musimy iść do rynku. Bo tam macie już kanał. Tetraxania. Tam są. Idziemy za nimi. Czekajcie nas. Czeczka, a no. Czeska. Ciao! Jurunka. Własne Tetraxania. Jak wiem, proszę się prezerwać. Ja nie trenowania, ale ja sobie je opowiadam, ja wam nie powiem, bo wy ste, bo to sam jest mnie. Oj! Gdzie? Aha, tu si! Nie idę. Ty gdzie idziesz, okorze? Ty mnie na ten rolnik nie chycisz. Ty mnie na ten porożok nie chycisz. O, tam są skaly. A, idziemy na mur. Nie, do Tatry. Teraz na Tatry. Teraz to niekedy mówię. O mój Boże, to tu. Możemy iść. Gdzie si? Tu si. A no, aj on sa pripojil. Môj kamarát teraz s vami má 6 má slovenskú vlajku a 2 má nemeckú. Myslím, alebo naopak. Poj. Ja som ti videl, že tam máš také slúchatka, ale ja som nevidel, že máš, že však ty môžeš vyprávať, teda rozprávať. Však som tam ti videl, také slúchatka, niekde také tu bývajú. Videl si o tom, že tu je? Akože kto? Akože kto? Ty. Aha. Že
tu je hory, že sa nie môžeme dostať. Aha. Hovorí, že sa nemôžeme dostať. Asi ideme dole. Poďme pod mapu. Proste poď. Ideme pod mapu. Teraz to zatiaľ nevie, lebo nepočuje. Tak toto pôjde rýchlejšie. Keď pôjdem autíčkom. You are my enemy. You my enemy. Ne, moje autíčko. Nie, moje autíčko. Aram. Takto skáču opice. Choďte všetci do píče. Travička. Toto má byť akože toto. Proste dúfajme, že neskončíme ako duchovia. Antribozvôz je celkom malá mapa. A tam niekde na konci mala byť tá jaskyňa. Takže väčšia. Ty kokos, ale... To si robíš To musíš ísť sem. Tam je tá mapa. Tam je tá mapa. O môj bože, ty kokos. To si robí srandu. To si robí srandu. O môj bože, vidí. Nie. To ako si mohol? Ako si ty mohol? Ako si mohol? To si naozaj posral. Mám tu aj nejaké IDčko na plákanie. Nie. Ja tak nechcem dopadnúť. Nie, ja som takú dopadol. To je celkom strašidelné. Celkom strašidelné. OK. Budem sa správať ako normálny človek a nie ako tam opitý bouchal, ktorý... Veď on nevie. On nemá IQ. Bouchal. Fúha. Do pyžamka by som sa dal ešte zúbky a sráčky a pokladať sa. Tam je tá mapa, kde sa hľadá. Kde sa hľadá tá koruna. Ne, nechce sa mi hrať 99 v noci. Zase sa mi zlepšila nálada. Skúsim sa dostať. Ale nechcem dať respávne. Tomu by ste neuverili ani vy. To si robí srandu. Ja som tu uväznený. Ja som tu uväznený. Ja som tu uväznený. Nie. Ja som tu uväznený. Ja sa tu proste musím nejako prebugnúť. Dobre, toto je koniec. Druhá časť zajtra v sobotu. Pa.
Ui. Tak ešte raz vám poviem. A zajtra sa vidíme.